Viete, ak potopíte poľskú bojovú loď? Položíte ju na vodu. Ale nie, ja som Uller. A toto bude zase nejaké to videjko s spomínaným spoluhráčom, s Homiem, alebo kvázi Benius, máva dvoje prezývky, tu nám mám myslím Homie, takže bude to Homie. Takže za chvíľku sa k vám vrátime pri našich zase random hrách a tentokrát vyskúšame si dať za Nemecko, za Rusko a za Ameriku a uvidíme, komu sa bude dariť lepšie. Tak ty to chceš pozvať? No, poďme. Jak sa to tu ešte urobí? No, Dole vpravo asi. ešte byli. Mal by si to tam mať. Nemal. Zase tomu zmrzol chat. Totally balance komlet. Kokos. Hej, mne tam nejde vôbec pozvať? Shit, my nigga. Skúsime. A ja budem furt vypadávať. Chceš ty pozývať? No, ja kvázi tu nejsom, lebo nejsom pripojený ke konverzácii, takže musím zavolať pánovi Putinovi, aby mi to zase povolil. Takže to vidím, ako on... Pazerant. Skúsim pozývať. Prišla mi od tebe. Počkaj, prišla a ja som to akorát zrušil. Bot? A ja, tak pošli to ešte raz. No už to ide. Robím skladky, bolo prečo. 11 skladky. Tak som to zrušil. Zruš to ešte raz. No, šalátik. Taký fajnový Parížák, ty kokos. No čo? Kde si zrušil svoju skladku, aha. Pošli mi to ešte, ja som to vymazal. Tak dáme prvých Rusov, potom dáme Nemecko a potom Ameriku, to je jedno. Ale aby to mal podobný battle rating, takže nejak 5-0, maximálne 6, no. 6,3. No, dobre. Čakaj, dáme tam aj americký server. Nech nás to rýchlejšie hodí. Americký server za tými núbmi. Kamaráde, tam sa najlepšie hrá, lepšie než na tom ruskom. A rusky znamená európsky a európsky znamená rusky. No, uvidíme. Random hra. Jo, to si dobrá máš, no. No. Ideme hore. Ja hneď šprintujem na J4. Až sa tam dostanem. Ja som najprv najem. Ja som nenažrané hladné prasco. To je báčka. Úžasný šalát. Realistika? Tak. Ideme obsadiť hneď, či ako? Pôjdeš za mnou, hej? Pôjdeš za mnou. Počkaj, kým sa zrodím. Si na to nefixli ešte. Kde si? No, zmena. Tunisko. A tak tamto celkom v tom meste môžu až nebudú. Tam sú aj tie tanky celkom dobre vidieť. Máš pohon veže? Neviem, asi ne. Tak to ti pôjde dobre. To rýchlejšie budem ruku otáčať. No čo je ty? Ale že tam už tu vykrikajú, ale načítané to nemám. To je tak vrytí tá hra.
No to ide dobre. To absolútne, ja neviem. Serem na celé hry. Keď to nemenia poriadne spraviť. Čo alpáka drží? Chňo. No, to ide dobre. Oh. Plus 5 koníkov, že? 10. 10. Červená. Rýchlo to vrhnem do mesta. Vidím koho nájdem. Ja sa snažím, ale že by to išlo jak stredný tank, nezdá sa mi. Dlho sa to rozbieha, slabý motor to má, no. Ty kokos. Urobí to škop a ja sa ocitnem vonom v budove. A budova celá spadne. LOL. Tu sa cítim tak vždycky neisto. Teraz blh cípnem alebo prejdem. Jedno z toho. Zblknem, že grillované kúra. Len brr. Na tomto si treba dávať pozor strašne na tie boky, to je tak háklivé na ten. No. Aj to lepšie s tým otáčaním veže. No, o niečo. A nikoho nevidím ani stopy, že by to bolo nejaké čerstvé. No lebo oni majú spawn na Typek, druhej typek, strane. Nemoj. Ejo. Vyhlíže dalšího. Kto by dostal od pána kus oblečenia? Kto by je voľný? Awesome. Awesome, bitch. Tam sa Tuto doľava to strieľa. lieta. Vidím Tu sú tam nejaké niečo. TDčka. Ale jak to však tam nemajú spawn? Tak si ma asi dofičali. Padá tam strom, takže tam ešte je niekde. Fucking kamen. Týmto smerom, jak mám kanón. Ja sa idem pozrieť sem dole. Ja idem z druhej strany. Nic tady nevidím. Ani ja. Ani za rohom ich nem. Vráťte sa na bojište. Čo sa stane, keď to bude dlho? Vybuchneš. Dalekohľad a idem. Ty, áno. Tuto to máme jasné dáta, keď si potrebuješ tí Rusy. Čiže my už sme hned na ich spawne. Sú obklúčení úplne. Takže base raping jak svine. Ale nikoho nevidím. Ani dalekohľadom. No, že do nikoho nevystrelil. Oni majú tak dlho položený ten spawn. Tam stihnem dojsť ešte. Ale Ten chápem, spawn. že... Nechápem... tú logiku. Jakže Rusi budú lepší? No, ruská hra, so. Ale chápem tú logiku, jak toto mohli nazvať stredný tank, keď to nejde? A toto tankuje ten premium diesel. Zanechal. Doslovnávke.
Priletela strela odtiaľto sem, jak má kanón. Tam niekde budú. Vidím ho. To je jak tiger. Kde? A ja ho vidím. Na tej skale. Daj tam ten kanón. Dostal do... Ty to prerazil? Nie, dostal z boku do toho najtvrdšieho. Z boku, chápeš? No, dám ho už. Je mŕtvý? Jajze. Od niekoho dostal asi. No, ja som tiež do toho len tak na prázdno strelil. Ty vole, rýchle, pomoc mi! Odkiaľ? Odkiaľ to po mne strelalo? Po mne strelal kríček nebodaj, hej. Niečo mi vyzelo pás a zničil mi posádku. Si robíš prdel. Aj, som dostal, zľava som dostal. Ja sa sprava. Rýchlo F3 a hľadám. Už tam niečo vidím. Ide to sem, to je jak panter. Daj ho dole. Ale odkiaľ som dostal? Ty vole, zas mi niečo pás vyzulo. Počkaj, opravím. No i psa! Ty vole, toto je stredný tank, fakt. Tam nejaké oné SPGčko pred tým. Ja to nevidím nič. To je jak pantera, proste zas nič. Ty kokos, predposledný som jak posledný cigán. Kámo, v nedelu by som išiel na ten film, ty by si išiel? Ja tam idem zajtra. Ty vole, doma zničil lietadlo. Dá, kam let. No dajte mi tie body už. Lako mi aj na body. Zaujímavé, kde je to SPGčko jako? To mňa vybúcha polku zásobníka, len tak zmizne ako? It's magic. No nič, to bola výhra. No, debilné lietadlo ma dalo.